Ľudia, máme tu ďalšie nové video. S týmto, ako sme mali hneď teraz, lebo to natočím hneď teraz, jo, hneď to teraz vydám. No, ideme to spraviť z tohto, asi mi to nevyjde. Jo, to nebolo dneska, som štvrták, hej? To bolo pred... Keď som bol... Druhák? No, druhák. Takže, tutoriál ste videli asi, možno. Prehneme si. Ostrihneme, vyzerá to ako kebab. Ja som to držal ako kebab, tak. Tak, máme to. OK. Tak. Tak, ideme, to som dal, tady, tak, že tam úplně Icko vyvadí tam sedět vůbec, čekujte okam. Prostě mafiánský boss Icko tam sedí, on je tam rozpráskal, rozštípal, tohle náhodou narušit. Děkuju moc za podporu a jak to vzniklo? No tak on byl ještě znamená, to byl jeden bod, to bylo to Německo, nějaký hlavně. To jsou moje týpkovi, ty vole, to jsou to nějaký fotky, vole, prostě kámo, to je crazy, ne? A vlastně my jsou jako mluví, ja nehovorím nič, sorry, ja som úplne zabudol, že kamerou. Ja som sa strašne sústredil na toto. No proste... Zase nepodarili ľudia, ale fakt už posledná chyba. Snažím sa mojimi silami. Dámy a páni, máme milé, neviem to vyslovať, milé mini. Neviem proste to vyslovať, čo takto skrytujeme. Ty vole, ja som rekordman. Ideme robiť ďalšie 14 máme, počkajte tu video. Neviem prestrihnúť video, toto video je troška dlhšie. Proste, no to je jedno. Idem to spraviť buď tohto, alebo... Z tohto asi ťažko, jo? Máme, z toho nie. Pýtam sa na to. Pýtam sa na toto. Ja to vyrovnám. Počkajte tu. Stoj, more! A byl v tom nejhorší, brácho, že to znělo úplně prostě, brácho, že by si byl. A tenhle týpek dělá rap a zní to celkem jako normálně v pohodě. A podle tohohle týpka, to, že on v tom neuspěl, tak se snaží hejtovat tohohle týpka, že dělá rap a snaží se mu to znepříjemnit, protože on sám sobě svůj sen zakopal někde do hoven. Říká, to je tvůj distrek, vole, ty ani nejsi schopný nahrát. Kámo, ne, my ho vydáme, ale budeme chtít. Ale proč o to peru si ty tady tam jsou? Protože nenávidíš nějaký svůj ksik, ty vole dělat něco v Německu a výšpatný věc, ale ty tam Německu nedělat, Ježišmarja, vole, už všechny na ten pán jsem slyšel už před 2 měsícema, že to postavil, vole, že si neviděl. Nemôžem, lebo je to trošku... V pohode ste? Si v pohode? OK. To buchla ksíňa. Nemôžem, lebo mne to proste zaškolia, že kebyže to ešte potrebujem, no ja som to zatiaľ nepotrebovala, tak som si myslel, že môžem, a však to je. Ideme to robiť z tohto. Jo, proste, mám gumovacie pero.
Bo ja vám to nechcem predávať takto. Ja mám Záhorskej Bystrici. Dobre, ja vám to poviem, proste bývam v Malackách, hotovo, hej. No, zistili ste to, wow, ale nájdete ma. No. Čo? Ne, nezistíte to proste, držte obúč, neviem, čo som povedal. No. Čo som chcel povedať? No, viem už. Som na škole Záhorská Ves. No. Takže tam ma môžete stretnúť. Viete, ako sa chodí do školy, tak by ste ma mohli nejak stihnúť. Ja 6 hodín mám iba pondelok a štvrtok, takže ostatné dni by ste ma mohli stihnúť buď pri tom, že sobotu, nedeľu, no sobotu, nedeľu asi ťažko, no. Takže buď keď pôjdem ráno, tak vám dám kľudne aj podpis, mne to je jedno, nech vám dám aj peke poky, no. Neviem, že vám dám aj fotku, keď chcete, ja proste neviem. Ale počúvate, toto je prosba. Ja viem, to hovorí každý youtuber, ale mne stačí len 100 000 odoberateľov. Milión už nech si tam leží, kľudne. Kamo, ja som videl to Tariho video, že ako sa robí všetko so Silver Buttonom, ako sa to vybavuje, tak prosím, dajme ten 100 000, ja chcem nejakú cenu. Reálne, kúkajte, čo tu mám. Ale aký obraz? Really? Really? Jo, je to lepiaca páska. Prosím vás, dúfam, že to dokážete. Poďte svojim kamarátom alebo komu, že dajte mu odber. Proste vy. A čím si to zaslúžiš? Proste je ťažké dať iba takto kliknúť na odber. Je to ťažké reálne. Proste dajte ten odber, prosím. Ja som videl, koľko z vás mi dali odber, koľko? 54%, či koľko, nepamätám si už, lebo to bolo veľmi dávno. No, čo som chcel, ešte už mi išli aj klesli odoberateľa, ja nechápem akože čo, no. Slováci aj Česi, aj neviem kto ešte ma sleduje. Prosím, dajte mi odber, prosím. Proste, kúkajte. Súťaž som ani nevyhlásil, lebo vám nikto mi ani nepíše, takže ani nemôžeme vyhlásiť. Možno ju aj zruším v nejakom videu, lebo však, no, proste neviete napísať komentár, hotovo. No, a čo som chcel? To minulé video s fingerboardom nemalo málo zhliadnutí, takže to bolo docela v pohode, toto video už je dosť dlhé. No, bolo to docela v pohode, nemám problém, ale akože je to proste také divné. Youtuberi hovoria, že to je ťažké proste všetko toto. Pre mňa to není ťažké. Jo, nestriháš videa, ty ani nič, nespravíš žiadne efekty, ani nič proste. Hrám sa to ako baba s vlasmi, vole. Nespravíš ani efekty, ani nič, ty tak čo chceš, more? No jo, ja nespravím efekty, ale však more, čo je ťažké spraviť video nejaké? No, hotovo, proste spraviť video, máš. No, máme tu teda tieto veci a ešte z tohto chcem spraviť. Jo, toto je väčšie. Ako chcem z tohto spraviť? Keď toto je už takéto maličké, jo? Pozrite sa. Takže povedz mi. Nešlo by to vôbec? Nešlo? Spravíme z toho niečo? Nespravíme nič? Sa mňa nepýtajte. Ani ja sám neviem, uvidíme. To gumujem, jo, keby sa stále pýtate, že čo tu robím, ja to gumujem, aby sme to nemali hociak vieš, lebo ja to chcem predávať. Neviem koľko euro, proste málo euro, toto bude euro. 2 eurá, to musí byť takto 2, za toto 2 eurá, jo. Dobre, euro 50, dobre. 50 centov. Keď dojde nejaký normálny a kto je, že proste vieš týpek, že proste si chce kúpiť a že som tvoj fanúšik, mi povie, že som tvoj fanúšik. Pozriem sa, dal si mi odber? Že áno. Ukáž mi telefón. Nemáš telefón pri sebe? Nevadí, stáva sa,
toto, tak momentálne ti dám za euro 50, ale na budúce, keď ma stretneš, ukážeš mi na telefóne, že máš u mňa odber. Keď ho nemáš, vrátiš mi peniaze a bude to... Vrátim ti peniaze, ja tebe, lebo ty si ich mne dal za to a bude to za 2 eurá. Kto má u mňa odber, bude to za euro 50. Kto nemá, aj keď je to normálny typek, tak to bude za 2 eurá. Tak, jaký biznismen, čo? Vole, to sa učte. Proste máte mať odber, vidíte proste. Youtuberi to väčšinou robia, vy si myslíte, že vám to dávajú len tak zadarmo, že ste jeho fanúšici. Ukáž odber. No, hotovo, ja som sa aj podpísal Tarimu. Blablabla, Tari je decko, toto, takže si decko. Hej, vole, ty si za to kamerou, nehovor, že ty nepozeráš Tariho. Nehovor, že ty nepozeráš žiadne detské youtubery, vole. Asi mi strabne to také, nehovor, že nepozeráš alebo Ataka, alebo takýchto, vole. Celasi, alebo toto je Revžen. Nehovor, že nepozeráš. A keď pozeráš Dukloka, ja pozerám všetkých youtuberov, kto by napozeral proste. No všetky nie, anglicky nie, aby som niečo aj rozumel. Proste, reálne, kto by nepozeral viacej youtuberov, kto nie. Napíšte mi to dole do komentárov. Veľa rozprávam, viem. Toto bude 20 minútové video, vole, iba zgumovaní, vole, pera. Čujte, vole, čo som iba spravil. Iba, vole, som hrozný. Lebo rozprávam iba. Toto video je reálne dlhé. Lebo, viete, ja sa bojím proste, že tým, čo je dlhšie, tým ma nebudete sledovať proste. Ale, keď sledujete aj ostatných youtuberov, čo majú 20-40 minútové video, niekedy je hodinové video, tak môžete aj mňa takto. A malé dieťa, jo, neviem koľko mesačné, ani ma to nezajíma. Tak, troška si popočkáva, hele. Kto tam je? Kto si myslíte? Napíšte dole do komentárov, ja vám to aj tak poviem. Toto je jeho... Toto je jeho kamera. Toto je na čo reaguje. Už viete čo? Toto je napísané kick.com niečo. Lomeno niečo. MG Kickman. Ne, si robím srandu, MG Fitman. Bro, pozdravujem ťa do videa, keď ma vidíš, alebo nejaký youtuber. Sledujem ťa. Počkať, niečo ukážem, áno. Čo ukážem pro neho. Akože, nechcem flexiť, ale čo tam je napísané? Jo, vy tu máte vlastne opačne. Kúkajte. Čo tam je napísané? Odoberané. Tak čo, no? Točím na YouTube. Už koľko minútové? 13 minútové video. Kde to skumo? Prestaň! Bože! Každú chvíľu boľačo! A môžem natáčať aspoň. Matec, vieš čo? Tak viete, čo natáčam? Poviem to, ale aj tak tu kričíte. Mám to video celé môžem zmazať. Poď, Sebi. Poď. Urá, mám to. Poď, ideme, tata, poď. To bude fakt mini. Pohľadáme ju. Dieťaťa. Poďme pozrieť dieťaťa. Cica. Dieťaťa. Není? Čo je?
Toľko mňauča. Blázim sa z teba. Blázim. Nemám na teba nervy, ale už fakt. Hej, som toto. Nemňauč. Keď sa to To byla hustý, no, tady jsem taky říkal, já jsem dělal tu predikci a ten Žuláka. zápasy až na 3, to znamená 12 zápasů z 15 jsem trefil dobře. Ideme sem, bol ma dnes. Dobre. Kľúče si zober. Nějaký fame, aby se zviditelnili tady a to bylo cenu. Což z něj pravděpodobně udělalo prvního reprezentanta země Langošu a Čabek v Pleši. Maďar se snažil od začátku vyvinout tlak na soupeře, ale policista perfektně načasoval strh. Dostal se mu Adam Zhák a elegantně ho poslal k zemi. Na zemi však se Kuťák příliš aktivity neprokázal. Neskusil změnit pozici ani stát. Policista Hači! Hačino! To všade. jazykovou bariérou, protože Adam zřejmě na zemi zápasil poprvé. Ne, on jako mě přijde, že fakt jako týpek, tak jako že nic, no. Mezigenerační zápasy Jo, tohle, kámo, tohle byla čistá na hustýho člověka. občas vídáme, ale souboje jedinců, které od sebe dělí více než 60 kg, Tohle byl prostě boxovací pytel, no. o poznání méně. Ladoš nastupoval do zápasu s váhou atakující hranici 130 kg, zatímco Svobík Nastupoval s váhou. Ja nič nehovorím, bolo sorry. Ani sa nepozerám do kamery, proste sa sústredím na toto. Rošťáka bude hrát rychlostní výhoda, bylo jasné. Neveríte, Digmore. To meče ani neukázali. Digmore Laches. Dobre, toto môžem hoci komu predať, to vypredáte všetko. Asi jedno nebudem vypredávať, aby som si nechal niečo. Neviem, možno vypredám všetko, možno nič vôbec. No vôbec nikdy nájde, že? No, že nechtěl ukázat ty zápasy, Proti. že tam Svobík mlátil, protože... Dobre, toto je 17 minútové video, ja to už nebudem zdržovať. Všetko kľudne, keď chcem, tak aj z tohto spravím to. Kde to kľudne nespravím, to je jedno, čaute. Vidíme sa u ďalšieho videa, ak niečo natočím. Čaute. Že Icko prohraje.